Arsenal. Posledné 3 sezóny boli väčšine druhí. Na začiatku sezóny začali sľubne. Saka, Odegaard, Rice, Saliba. Základ snov. Domáce zápasy boli plné vášne. Emirates doslova horelo. Ale chýbala im finálna iskra. Gólov bolo málo a šancí zase veľa. Zranenia tým trápili. Rice aj Gabriel Jesus pauzovali v najhorších chvíľach. A boj o titul zostal druhý, len o chlp od snov. V Lige majstrov ukázali kvalitu. Riceov gól proti Realu Madrid sa zapísal do dejín. PSG však zdolať nedokázali. Mladí hráči ukázali potenciál, no skúsenosti chýbali v rozhodujúcich momentoch. Toto nie je koniec. Je to začiatok nového boja. K týmu sa pridali Noni Madueke a Viktor Gyökeres. Bude z nich však ten rozhodujúci článok, alebo skončí Arsenal opäť druhý? Arsenal. Čas vyhrať, čas zabojovať a čas zvíťaziť.